Zdravíme ze Slovenska po druhé. Alexander Sabor, predseda parlamentu pre děti pod úřadom komisára. Alexander, ty, jak se stal z Dětského domova predseda parlamentu? Jak som sa stal? Tak boli pri mne veľmi dobrí ľudia. Bol som aj v detskom domove, takže som mal celkom hybridné detstvo, lebo som zažil aj detstvo v náhradnej starostlivosti a v podstate aj v rodine s mojou mamou. Takže tak. A čo by si skázal dětem z dětských domovů, třeba u nás v České republice? Aby mali pri sebe aspoň jednu kontaktnú osobu, takú, že pevnú vzťahovú väzbu, aby si ju vybudovali a aby mali sny a išli si za nimi, aj keď si myslia, že to je fakt ďaleký, veľký sen, ale keď si ho aspoň určia, že aký to je sen a budú si každý deň aspoň po 1% ísť za ním, tak ho určite dosiahnu. Alex, ďakujem a tešíme sa na spoluprácu. Ďakujem aj ja.